Na hollywoodskom chodníku je už okolo 2500 hviezd s menami slávnych herečiek, hercov a režisérov. Pod číslom 2410 sa tam nachádza hviezda charizmatického herca, ktorý sa preslávil postavou Mahatmu Gandhiho z filmu Gandhi, za ktorú dostal Oscara. To už hovoríme o poslednej z hviezd 20. ročníka Art Film Festu, ktorou bol Sir Ben Kingsley. Slávneho britského herca privítal na pôde nášho mesta aj primátor Štefan Škultéty. Stretnutie s touto hviezdou si nenechal ujsť ani trenčiansky primátor Richard Rybníček a generálna riaditeľka kúpeľov Andrea Puskajler. Dámy a páni, vážení hostia, milí priaznivci filmu. Vítajte na 20. ročníku Medzinárodného filmového festivalu Art Film Fest Trenčianske Teplice, Trenčín. V posledný festivalový deň si výnimočný herec Ben Kingsley prišiel prevziať do Trenčianskych Teplíc cenu Hercova misia. Nielen postava Gandhiho, ale predovšetkým herecké stvárnenie tejto historickej legendy bolo také presvedčivé, že diváci zabúdajú, že ho videli aj v iných filmoch. A on je v každom z nich vynikajúci. Má na konte takmer 70 filmov a ďalšie 3 nominácie na Oscara. Narodil sa v posledný decembrový deň v roku 1943 v rodine indického lekára v Anglicku. Nestal sa lekárom, ale začal hrať s amatérským divadelným súborom. Pôsobil ako skladateľ i spevák vlastných piesní. V roku 1967 sa stal členom Royal Shakespeare Company. V 70. rokoch hral v divadlách v Londýne a v New Yorku. V sprievode viceprezidenta festivalu pána Petra Hledíka prichádza Sir Ben Kingsley. Dámy a páni, 20. ročník Artfilmu, ako ste počuli, 50. tabuľka. Ja si nemyslím, že by sme sa mohli rozhodnúť lepšie. Sir Ben Kingsley. Svoje včerajšie stretnutie s mladými filmármi začal slovami: prečo si pravidelne nasadzujem masku, prečo si pravidelne privodzujem šoky z nakrúcania. A odpoveď môžeme hľadať v minulosti, keď sme ešte žili v kmeňoch. Keď sa večer zotmelo, tak nikto nevedel, či sa dočká rána, či vyjde slnko. A ten, kto previedol ten kmeň cez tú noc, bol rozprávač príbehov. Bol to liečiteľ, bol to šaman, bol to kňaz a to slnko na druhý deň vyšlo. To sú slová Sira Bena Kingsleyho. Pretože aj on je šaman, liečiteľ, herec, aj kňaz a všetko dohromady. Pretože som si nakoniec nechal to, že je aj rozprávač príbehov, tak ho poprosím o 3 krátke príbehy. Ten prvý príbeh je zo života chlapca, ktorý sa narodil v rodine lekára, bol predurčený k tomu, aby sa stal lekárom, ale potom prišiel nejaký deň a on sa rozhodol pre niečo úplne iného. Poznáte ten príbeh, Sir Ben? Well, my dears, I do know the story because it's about me.
When I was about 5 years old, I went to the cinema. Milí moji, tak tento príbeh veľmi dobre poznám, pretože je o mne. Keď som mal 5 rokov, bol som v kine a videl som film o chlapcovi, ktorý osirel kvôli tomu, že jeho rodné mesto zbombardovali spojenci, čo je jedna z tragédií, ktorú v Európe priniesla vojna. A teda tento malý chlapec si musí vo svojom živote poradiť sám, pracuje a má somárika Violetu, ktorý vlastne mu pomáha prežiť. Jedného dňa tento somárik ochorie a tento malý chlapec robí všetko preto, aby ho vyliečil. And the little boy on the screen, who was my age at the time, looked like my twin. A ten chlapec z toho plátna, ktorý bol v mojom veku, vyzeral ako moje dvojča. A postava v tomto filme, tento spomínaný malý chlapec sa volal Pepino a keďže som vyzeral úplne ako on, po premietaní ma majiteľkina zdvihol nad hlavy ľudí a začal kričať: "Toto je Pepino!" A to bola chvíľa, kedy som sa rozhodol, že budem hercom. Ten druhý príbeh je už o hercovi, ktorý hrá v televízii, už má skoro 40 rokov a dostane ponuku, ktorá neskôr zmení jeho život. Ako sa k tomu filmu, ktorý zmenil jeho život, dostal pán Ben Kingsley? I was very fortunate to play Shakespeare in the beginning of my career, and the great director of Gandhi had a son who came to see my performance of Hamlet. And when the great director of Začalo to tak, že som najprv hral v divadle Shakespeareovho Hamleta a syn veľkého režiséra sa prišiel pozrieť na toto predstavenie a potom, keď tento veľký režisér Richard Attenborough získal peniaze na to, aby mohol nakrúcať Gandhiho, jeho syn mu povedal: "Mal by si ísť pozrieť tohto herca, ktorého som videl hrať Hamleta." Takže som sa dostal cez Shakespearea, ktorý, keď na to tak myslím, mohol aj napísať postavu Gandhiho, pretože to je úžasná bytosť. Dostal som sa k tomu, že som mohol zosobniť ďalšiu mimoriadnu osobnosť a mimoriadného génia, za čo som veľmi vďačný. A tretí príbeh je fiktívny. Prejdú roky, ten herec dostane Oscara za postavu Gandhiho, dostane mnoho ďalších ocenení, prejde celý svet, nakrúti mnoho filmov a príde za ním mladý herec a opýta sa ho, čo mám robiť, aby som sa stal dobrým hercom. A čo odpovie Sir Ben Kingsley? I think in order to become a real actor, you have to want to act more than anything else in the world. It has to be an addiction. V prvom rade musíte potom byť hercom, túžiť viac ako po čomkoľvek inom na svete. Musí to byť závislosť, nutkanie, až vášeň. A taktiež musíte mať niekde vnútri v sebe príbeh, ktorý chcete rozpovedať. Nemusíte nutne ani vedieť, čo to je, ale musí to byť hlboko vo vás a musí to z vás vyžarovať. A potom zistíte, že toto povolanie je naozaj krásne, je to ťažká práca, musíte byť mimoriadne disciplinovaní. Je možné, že sa na konci spýtate, prečo som to vlastne robil, ale človek potom za to dostane svoju odmenu a všetkým mladým hercom želám len to najlepšie. Myslím si, že my všetci si želáme ešte desiatky úloh na filmovom plátne v stvárnení Sira Bena Kingsleyho, ale za tie, čo už sme videli, čo urobil, mu patrí cena Hercova misia, Actors Mission Award. Dovolte mi, aby som mu ju odovzdal a požiadal ho, aby ho sám pripevnil na ten mostík v kúpeľnom parku.
Most beautiful introduction. Thank you. It's only possible to speak from... Ďakujem vám za tento pekný úvod a ešte by som chcel povedať, že aby človek naozaj mohol zložiť masku, aby mohol byť sám sebou, potrebuje, aby festival, ktorý ho pozval, bol inteligentne riadený a riešený s láskou a príjemnosťou a s dôstojnosťou, tak ako to je v prípade tohto festivalu. A vďaka vám som za týchto posledných pár dní, ktoré som u vás strávil, mohol byť sám sebou. Ďakujem. Pred 5 rokmi začal zakladateľ festivalu Peter Hledík snívať o tom, že na jubilejný 20. ročník by mal zavítať tento vynikajúci Oscarový herec. Sen sa mu splnil a Sir Ben Kingsley v sobotu popoludní vlastnoručne pripevnil mosadznú tabuľku so svojím menom vo festivalovom parku a stal sa tak jubilejným 50. laureátom ceny Hercova misia. Art Film Fest blahoželá prezident Milan Lasica, riaditeľ festivalu Peter Nágel, za mesto Štefan Škultéty, primátor mesta, Andrea Puskajler za Kúpele, Richard Rybníček za mesto Trenčín. A vy všetci tlieskate, pretože je tu Sir Ben Kingsley. Držiteľom v poradí 50. ceny Hercova misia 20. ročníka festivalu Art Film Fest 2012 sa stal Sir Ben Kingsley.